V roku 1924 založil Elemir Langfelder továreň na výrobu rybích konzerv v Žiline. Podniku sa darilo a tak bol roku 1932 zapísaný do obchodného registra pod názvom Eletko. 10 rokov potom vznikla fabrika aj v Bratislave a volala sa Ryba. V 1949 boli tieto dva podniky zlúčené. Možno aj to prispelo k tomu, že v roku 1954 bratislavský kuchár a cukrár Julius Božko namiešal prvú tresku. Volala sa vtedy treska v remuláde. Po revolúcii v roku 1992 sa z Ryby Žilina stáva samostatný podnik. Ako prví sme prišli s treskou exkluzív. Preto Ryba Žilina potvrdzuje svoju pozíciu lídra na trhu nielen najpredávanejšou treskou, ale aj inováciami. Prinášame vám všetko najlepšie zo Žiliny. Už 100 rokov.